Jo, musíme ich dať. Už ak týmto tu všetkým nedáme, tak už naozaj netuším. Ver mi, toto všetko dáme. OK. Čo tam robia? Ste si mysleli, že na nás neprídete? No tak to nie. Poďte všetci, poďte sa skovať, poďte. Hej, neboj sa, musím tu zostať. Nie, nemôžem, ale musím. Nie, kamoš. No tak to nie. Kamoš, nie, ale musím sa o nich postarať. Nie, kamoš. Aj na vás príde. Nie, čo sa to stalo? Si myslel, že toto dáš? Samozrejme, jasné, že nie. Nie, nie, prosím. Nie, prosím, nie, ale áno, ne, bohužiaľ, je to tak. Čo?